Prečo si sa rozhodla prísť ako dobrovoľníčka v rámci programu SOS Povodne Človeka v ohrození? O povodniach som sa dozvedela tak každý zo správ, z televízie a z novín. A bolo mi ľúto tých ľudí, najmä tých starých, ktorí nemajú nikoho. Zaplaví im voda dom a teraz čo, voda v pivnici, všetky veci mokré, som usúdila, že asi im bude treba pomáhať. A ako si tú pomoc predstavovala a do akej miery sa to krylo s realitou? Viac menej som si ju nepredstavovala, bolo to také spontánne rozhodnutie. Je pravda, že viac som si predstavovala individuálnu pomoc individuálnym ľuďom, ale človek v ohrození dbal viac o starosť o obecný majetok, čo tiež nie je na zahodenie, pretože ľudia majú dosť starostí každý so sebou a na obecný majetok nemajú kedy. Ako by si celkovo hodnotila ten uplynulý týždeň, čo sme tu boli? Takto. Ako po fyzickej stránke bolo to strašné, ale prežila som to. A myslím, že sme ľuďom vliali akú takú nádej, že predsa len je niekto, kto sa o nich postará, keď sa im niečo stane. Odporúčila by si to svojim priateľom, známym, alebo mala by si ty záujem ešte niekedy v budúcnosti prísť? Ja neviem, pretože čo sa mňa týka, pretože pracujem a nie je jednoduché kedykoľvek odísť alebo sa zbaliť a ísť. Ale rozhodne tí, čo majú prázdniny, by mohli aspoň tak na týždeň prísť, pomôcť niečo.